Ahojte, vítajte v dnešnom videu a dnes to bude deň so mňou počas prázdnin. Ako prvé som si ráno ustala posteľ. To som samozrejme musela dať do slow-mo. Potom som si spravila kávičku, čo je tiež v slow-mo. A ako na raňajky som si dala takéto, je to z obchodu Action, stojí to asi 80-90 centov. A sú to oriešky lepené medom. Moc to odporúčam, sú v balení 3 a každé to balenie má ešte 2, čo je veľmi super. No a potom som si zacvičila pilates nejakých 10 minút. Nič moc, počas toho som pozerala nejaké YouTube videá na YouTube, logicky. No tak som išla 11 minút dokonca a potom som zaberhla na nejaké TikTokové videjka. A výsledok tohto videjka už môžete vidieť na mojom profile. To sa mi páčilo, ten môj look. Aj ten bordel za mňou. Ale to samozrejme vo videjku není. Potom sme si na obed spravili zemiakovú kašu, takú krémovú, fajnovú. Moc dobrá. Dosť krémová, ale moc dobrá poviem. No a potom som si ešte háčkovala samozrejme. Teraz háčkujem top pre moju sestru. A taký čierno-bielý, no to je veľmi úžasné videjko, zase slow-mo. No a potom, čo som robila? No potom som si dala spršku a napísala som si to-do list. Keďže aj cez prázdniny sa snažím trošku byť produktívna. Zase som išla so psami, keďže psi potrebujú tiež ísť von. No tak je to úžasný záber, happy jak dva grepy, kávička. Kavička musí byť aj po obede. No a potom som sa išla učiť, to uvidíte. A teraz sa zameriavam na španielčinu a angličtinu. Len tak, lebo chcem. Takže to bolo moje učenie. Potom som išla bratovi pomôcť upratať, umyť auto. To som robila aj so sestrou a na večeru, potom keď som prišla už domov, umývali sme asi hodinu a pol, som spravila pre moju rodinku palacinky s takou fajnovou brinzovou náplňou. Ak chcete, môžem vám hodiť recept. Je to iba brinza, trochu mlieka, aby to bolo také riečie. Boli fakt výborné, 10 z 10 odporúčam.